na exotickej dovolenke. Takže tu nie si s priateľom? Nie, som tu za svojou mamou. Prečo si takto oblečená? Vyzeráš, ako by si bola včelárka. Si musia užiť poriadne dobrodružstvo. Kde to do pekla sme? Ale až takto. Aký máte pin? 1, 2, 3, 4. Ó, pane Bože. Chcela som to zmeniť. Dostanem nás odtiaľto preč. Bláznivá komédia. Začal si s nesprávnymi sukami. Presne. Odpočítam to a vystrádam. Prosím. 199. Dámska jazda. Dnes o 20:35 na Jojke.